Prečo rastie zlato? Dobrý deň, ja sa volám Juraj Karpiš a toto je ďalšie video zo série videí Karpiš odpovedá na otázky klientov GoldSafe. Čiže prečo rastie zlato? Pomerne jednoduchá otázka a legitímna, keďže zlato za posledný rok narastlo v dolároch o 46%. Je to jednoduchá otázka, ale s ťažkou odpoveďou, keďže musíme si uvedomiť, že každá odpoveď na otázku, prečo rastie niečo na cene, je v podstate špekulácia a ide o to, že teda ktorý príbeh sa páči najviac vám, lebo ono sa to zistiť nedá, keďže tá cena je výsledkom toho, čo robí množstvo ľudí po celom svete, množstvo inštitúcií po celom svete, ktoré vy nevidíte, čo robia a nevidíte, že teda kto má väčší efekt a menší. Ale porozprávam vám teda môj obľúbený príbeh vzhľadom na to, čo sledujem, že sa deje na tom trhu a čo si myslím, že je hlavným teda tým faktorom v momentálnom raste zlata. Asi by som začal najprv tým, že čo si myslím, že nie je až tak dôležitý faktor, a to je vplyv nákupov malých investorov alebo retailových investorov na západe. Títo investori skôr z toho zlata posledné 4 roky utekajú, než by do ňoho išli, to znamená, že skôr predávajú a vidno to pekne na tých najpopulárnejších ETF-kách, Exchange Traded Funds, čo sú pre mnohých ľudí, tie ETF-ka sú práve spôsobom, akým investujú do zlata, to je to papierové zlato, sú to fondy, ktoré držia fyzické zlato. No a keď sa pozrete, v minulosti väčšinou korelovala cena zlata s množstvom uncí, ktoré tieto fondy držali, to znamená, že keď cena zlata išla hore, investori nakupovali tie podiely v tých ETF-kách a tie ETF-ka nakupovali unce a hromadili to zlato v tých trezoroch. A naopak, keď cena išla dole ako po roku 2011-2012, tak tie ETF-ka vo veľkom predávali a tie unce sa opúšťali trezory tých ETF-iek. No ale keď sa pozrieme na tie ETF-ka dnes, tak vidíme, že posledné 4 roky, ako som vravel, tí investori skôr predávali ich akcie, ich podiely a tie ETF-ka potom predávali to zlato a postupne teda to zlato opúšťalo to ETF-ka. Tento trend sa zastavil až začiatkom tohto leta, čo znamená, že ešte ani nemôžeme povedať, že či sa otočil alebo neotočil, ale až niekedy v marci, apríli, v júni tohto roku, tam zdá sa, že je tam nejaké dno teda v tom, čo tie ETF-ka držia v unciach a možno teda už začali nakupovať, ale tie najnovšie dáta ešte teda nepoznáme. Ale treba povedať, že tie ETF-ka držia relatívne málo zlata a napriek tomu, že teda tá cena dolárová zlata je už niekde okolo $2660, tak momentálne tie ETF-ka držia toľko zlata, ako keď to zlato bolo za polovičnú cenu, čiže stalo niekde okolo $1300. Dobre, čiže retail na západe nenakupuje a ono to ináč vidno aj na finančných poradcoch, robia sa také prieskumy medzi americkými finančnými poradcami a tie americkí finanční poradcovia, väčšina z nich, drvivá väčšina z nich, takmer 80% nemá žiadne zlato alebo má menej zlata než 1%. No a to vám vraví, že keď teda finanční poradcovia nemajú to zlato, tak asi ani ich klienti príliš veľa zlata nebudú mať, keďže oni manažujú alebo odporúčajú tým svojim klientom nejaké nákupy. Dobre, ale teda kto nakupuje, keď napríklad tie ETF-ka predávajú? No a moja obľúbená odpoveď teda, že čo je tým hlavným faktorom v dnešnom raste ceny zlata, sú práve centrálne banky. A ja už som o tom písal aj v mojom newsletteri, ktorý píšem Zlé peniaze, dobrý život. Tam som ukazoval kopu múdrych grafov, ale v podstate momentálne už niekoľko rokov centrálne banky po celom svete zlato nakupujú. A najviac sa teda hovorí o čínskej centrálnej banke, ktorá teda nie všetky svoje nákupy zverejňuje, niektoré tie nákupy zverejňuje, ale s veľkou mierou pravdepodobnosti oni nakupujú aj potajme, ale nakupujú aj iné centrálne banky, napríklad Česká centrálna banka, iné banky v Európe, dokonca pár týždňov dozadu vo Švajčiarsku potajme chcela nakupovať Saúdsko-arabská centrálna banka, akurát ju tam načapali, teda ten nákup sa odhalil, ale centrálne banky po celom svete nakupujú. A prečo nakupujú teraz centrálne banky po celom svete? Tam ako hlavnú príčinu vidím snahu o diverzifikáciu z amerického dolára. A to prišlo najmä po tom, čo spravila Amerika Rusku, teda Rusko zaútočilo na Ukrajinu, snažilo sa zabrať územie alebo ešte sa stále snaží zabrať územie Ukrajiny. No a Amerika ako trest na to Rusko použila tie rezervy, dolárové rezervy Ruska, ktoré zmrazila. Myslím si, že najneskôr vtedy všetci po celom svete, a teraz aj krajiny, centrálne banky, inštitúcie pochopili,
že ak si znepriatelia Spojené štáty americké a zároveň budú držať dolárové rezervy, tak môžu mať problém, keďže tie Spojené štáty americké ich vedia donúcovať cez tie doláre. A preto sa rozbehla vlna snahy o diverzifikáciu z tých rezerv, lebo keď ste centrálna banka, nedržíte len svoje peniaze, ale snažíte sa držať aj zahraničné peniaze, aby ste mali v úvodzovkách nejaké krytie na tie svoje peniaze a aby ste mohli robiť intervencie na tom trhu, manipulovať to svoju menu predajmi a nákupmi tých zahraničných rezerv. No ale tie centrálne banky po celom svete pochopili, že ten dolár nemusí byť už úplne až tak dobrá rezerva, lebo teda keď si znepriatelia Ameriku, tak to je potom otázne, že do akej miery s tým môžu nakladať a začali teda namiesto toho kupovať aj zlato. A teraz prečo zlato? No lebo čo iné kúpite? Že zlato je dostatočne veľké. Je to jedno z najobchodovanejších aktív na svete stále. Napriek tomu, že oficiálne to nie sú peniaze, tak sa toho obchoduje strašne veľa. Čiže je tam veľká likvidita a to je výhoda pri tých rezervách. No a plus akože nie sú príliš alternatívy, že nemôžem nakúpať forinty alebo ruské ruble alebo neviem čo. Bitcoiny sú na nich ešte príliš exotické a príliš slobodné podľa mňa, čiže do toho Bitcoinu až tak veľa tých centrálnych bank asi ešte nešlo. Čiže sú to najmä nákupy centrálnych bank. Ďalším faktorom okrem toho použitia dolára ako zbrane môže byť aj obava o fiškálne zdravie Spojených štátov amerických z dlhodobého hľadiska, lebo vidíme ten predvolebný cirkus, že tam teda politici rozdávajú ako keby nebolo zajtražka, robia obrovské deficity, majú už vysoký dlh. A to môže vyvolávať obavy ohľadom teda sily dolára v tom dlhšom horizonte, strednom alebo dlhšom horizonte. No a podľa mňa, okrem teda tých centrálnych bank, momentálne už zrejme nákupujú asi aj bohatí jednotlivci alebo finančné inštitúcie. A to možno aj v súvislosti s tými vojenskými konfliktami, ktoré sú rozbehnuté, možná vojna na Blízkom východe, vojna v Európe a keďže ako vravím v mojej knihe Ako na zlato je poistka voči zlým ekonomickým aj politickým scenárom, tak myslím, že dnes akože aj z hľadiska tých politických rizik ten dopyt po tej poistke tam je. Čo sa bude diať s zlatom v budúcnosti, no to nikto nevie, ani prorok Karpiš. Ale ako podľa mňa to prostredie pre to zlato by mohlo byť pozitívne, akože pozitívne pre zlato nie je až tak pozitívne pre tú ekonomiku aj v následujúcich rokoch. Ako, je tam viacero faktorov, ktoré vidím v prospech toho zlata alebo ceny zlata v následujúcich rokoch. Ten prvý je, že sme v prostredí znižovania základného úroku, znižovania úrokov alebo snahy o znižovanie úrokov. A to si treba uvedomiť, že pre zlato je to veľmi pozitívne prostredie, lebo tí, čo dnes zlato držali napriek tým vysokým úrokom, platili relatívne vysoký ušlý výnos za to. Lebo čo je cena za to, že držíte zlato? No, že nemôžete držať napríklad americké štátne dlhopisy, ktoré dnes nie sú takmer 4%, v reáli 1,6%, čiže vy platíte každý rok, čo nedržíte americké štátne dlhopisy, ale držíte zlato tým ušlým ako priebežným výnosom. Tie úroky majú klesať, čo by malo teda podporiť aj dopyt po zlate vzhľadom na to, že tá penalizácia za držanie zlata bude nižšia. Ďalší faktor je, že stále na tých troch je kopu optimizmu, na akciových troch. A to väčšinou nebýva čas, kedy zlato robí tie svoje maxima alebo nejaké strednodobé maxima. Väčšinou to zlato robí maximum v období, keď teda na trhoch, keď nie je zrovna panika, ale nie je až taká dobrá nálada a tí ľudia sa skôr idú schovať z tých rizikových aktív do tých bezpečnejších aktív a tam ešte nie sme, to ešte akože nemôžem povedať, že nemám pocit, že to zlato, to čo spravilo teraz by mal byť nejaký dlhodobý vrchol. Ďalším faktorom sú tí retailoví investori, že ono naozaj ešte v tom nie sú a podľa mňa, keď sa do toho začnú vo väčšom navážať, to bude vidno aj na tých ETF-kách zrejme, tak potom môžeme sa baviť o tom, že či to zlato naozaj nespravilo nejaký dlhodobejší vrchol. Ono, dôležitá vec ale je povedať, že napriek tomu, že robíme nominálne maxima, tak reálne maximum to ešte nie. A to často spomínajú tí hejteri zlata, že Ježišmaria, pozrite sa, z roku 1980 to ešte nedosiahlo reálnu cenu. A majú pravdu, lebo v roku 1980 zlato dosiahlo v dnešných dolároch cenu $2743. To znamená, že až keď zlato prekoná ten 44-ročný strop, lebo momentálne si zlato búcha hlavu o 44-ročný strop čo sa týka tej ceny $2743, tak až potom môžeme hovoriť, že urobilo historické maximum.
No ale tie podmienky, ako boli vtedy, ako sú teraz, sú zásadne rozlišné, že vtedy to maximum spravilo na pár mesiacov a to bolo vyvrcholenie takej paniky alebo takej mánie. A treba si uvedomiť, že vtedy bola Amerika 10 rokov potom, ako opustili zlatý štandard, bola v období alebo po období vysokej inflácie, tí ľudia sa obávali o budúcnosť dolára, že či ten dolár prežije, že či to je vôbec bezpečná mena. No a vtedy sa stáli rady pred predajcami investičných mincí, každý sa snažil nadlačiť do toho zlata a to vyhnalo krátkodobú cenu naozaj do takého extrému. A v takomto stave podľa mňa ešte nie sme, aj preto si myslím, že momentálne to, čo vidíme v tom zlate, asi ešte nebude. Ale opäť asi, neberte ma za slovo, ale asi ešte nebude nejaký dlhodobý vrchol. No samozrejme, keď si zlato búcha hlavu o 44-ročný strop, tak treba byť opatrný ohľadom tých nákupov. A treba počítať s tým, že to zlato môže korigovať alebo sa dlhšie trápiť, najmä potom, ako za jediný rok narastlo o 50%. Situáciu budeme sledovať, či sa robia rady pred predajcami zlatých investičných mincí, či tam dochádza k nejakej mánii a aj podľa toho upravíme svoje názory. No a niekedy na budúce opäť do počutia, dovidenia pri ďalších otázkach klientov firmy GoldSafe.